No, upozorňujem vás, že vás natáčam, no. Nech sa páči, môžeš hovoriť. No. Čo to tam dávate? Aký bordel? Bordel tam robia. Bordel pred domom robia. Čo? Kto ti to kázal? Kto ti to kázal? No, upozorňujem ťa druhý raz, že ste natáčaní obidvaja. No, ideš. Áno, bordel robia. Vyjadri sa. No, vyjadri sa. Ale nehovor. Budeš tam dneska, jak si chcel byť. Presne. Aj s pánom Magdolenom, čo sa chcel vyjadrovať. Že? Nie, čo nám ukradol. Jaj, áno, transparent a solovit. A advokátsku kanceláriu by rád. Áno. Toto sa vytvára pred spolumajiteľkým domom. No. Toto, čo si zaplatila dane za to. No. Čože dane? Áno, dobre, keď je to obecné. Ale je to pred jej domom. Jaké obecné? Jak tá studňa? Jak tá studňa? Nech sa páči. Takto je obecná. Takto je obecná. Takto sa tu robí bordel. Áno, ty sa komu vyhrážaš? Komu sa vyhrážaš? Spolumajiteľke? Ale nehovor. Spolumajiteľka dovolila robiť bordel pred vlastným domom, za ktorý si zaplatila polovicu? Jasne. Dobre, starosta to odsúhlasil? Áno, starosta všetko odsúhlasil, nie? A čo je jej? A čo je tvoje? By ma zaujímalo, čo je tvoje? Čo je tvoje? No vyjadruj sa, čo je tvoje? Čo ťa zaujíma, čo je tvoje? Čo je tvoje? A čo by mala deň zmiznúť? Áno, čo ty po nej húkaš? Že v noci ju napali u nás. Presne. V noci ju napadli u nás. No, vyjadri sa, vyjadri sa. Vyjadri sa. Jo, čo? Áno? Čo? Áno? Takže sa vyhráža zas? Áno. Nehaj. Nehaj. Nehaj ich, okraduj nás. Čo, ukradli? Čo ukradli? 130-eurový telefón. Môj, predstav si. A okuliare. No. Presne. Však on sa usmíva, že to hádže do tvojho plotu, ktorý ty vlastníš. No, presne. To... Nie, ja by som chcel vedieť, od koho má on povolenie. No, aby to hádzal do jej plotu. Od koho? Od koho? No, vyjadruj sa, od koho? To sú veľkokrštenianske, ďalšie čistky. Áno, čistky a postupy. Veľkokrštenianske čistky. Že? V noci chodí na cudzie dvory o jednej. Veru. Veľkokrštenianske čistky. Kto vám to ešte povolil? Od koho máte povolenie toto tu robiť? To je ten človek, ktorý bol na druhý deň u mňa, keď ma napali? No, presne. Čo mi chodil po dvore? To no, je ten človek? Áno, ten. A kto mu to dovolil chodiť na 196. po dvore? No. To je ďalší človek, ktorý nemal povolenie chodiť po dvore? Aha, takže ten starosta robí pani Hubovej ďalší one. Áno, bordel, ten starosta. Z ktorý si zaplatila? Áno. Jasne. No, čo ste dávať? Pánovi Krištinovi trvalé pobyty, že? Čo tu nemá čo robiť? Zahráva sa sama so sebou? Ale nehovor. A čo sa vyhrážaš? My sme sa tu už vyhrážok napočúvali. Veru. Čo napočúvali? My už sme mali na 196. veľkokrštenianske čistky. Prepad. No, nočný. Opoljený. A vykradačku. Áno. No. K tomu sa vyjadri. Však uvidíme, kto to povoluje takéto postupy vo veľkých krštenianoch. Áno. Neboj sa. Keď sa popierajú majiteľové práva. Presne. Spolumajiteľové. No aj naše, nie? Áno, aj naše. Všetky. To nie je, že už sa robia čistky v jednom dome, už sa začínajú aj v druhom. No.
A pánovi, tuto, čo to vyhadzuje, doviedom povolil, aby to hádzavaš na jej plot. No, veru. Neviem, asi má povolenie špeciálne, asi svoje. No. Však on vlastne chodí aj na ten dvor, nie? No. No, veru. Presne. Tak ona nemá žiadne práva. Oni si ich ustanovili sami. Presne, presne. Sami. On tu uprace bordela, tu ho na onde. Ale nehaj.